Po 18 sezónach ako pretekár, 15 sezónach ako tréner vám dneska poviem, ako si správne nastaviť váš pretekový kalendár. Strata motivácie, prepätie, mentálne vyhorenie alebo úplné ukončenie svojej kariéry športovca, aj za to môže zle nastavený pretekový kalendár. Ako začínajúci športovec som bol neustále motivovaný a chcel som byť každý týždeň na pretekoch a dokazovať si vlastne tú svoju dobrú kondíciu, ale to bola v podstate vždy tedy taká cesta do pekla, lebo buď som sa zranil, alebo som nejako ochorel v tej hlavnej časti prípravy a nikdy som sa nedostal v najlepšej kondícii na tie hlavné preteky. To sa ale po čase zmenilo, ja som si dal dosť veľkú dávku sebareflexie a teraz po 18 rokoch pristupujem k tým pretekom úplne inak. Preteky by mali byť také hlavné Ačkové do sezóny 1-2 a mali by ste k tomu pristupovať ako ku svadbe. Čiže je to nejaký veľký deň, na ktoré cielite dlhodobo, pripravujete sa dlhodobo a vlastne tým dňom v podstate ako keby končí svet alebo začína úplne iný svet a nemali by ste tam mať žiadne zadné dvierka. Čím sa stretávam, takí dva extrémy sú, že začínajúci športovci prepadnú k tomu športu, ako je na začiatku a chcú byť každý týždeň na pretekoch a majú tam strašne veľa pretekov, dostanú sa do takého škrečkovania, že chodia týždeň čo týždeň na preteky a prestanú sa zlepšovať a začnú stagnovať v tom lepšom prípade, v tom horšom prípade sa zrania a úplne prestanú s tým športom alebo začnú s iným športom. A ďalšou takou chybou pri výbere pretekov je, že ľudia si vyberú moc veľkú výzvu na začiatok a s nie adekvátnym časovým rozmedzím na tú prípravu. Ja doporučujem si vybrať primeraný pretek, ten Ačkový, ktorý bude v hlavnej sezóne. Buď je to nejaký, ak začínate s nejakým behom, tak nejaký 10 km alebo polmaratón, ak začínate s triatlonom, tak olympijský triatlon. Dám vám to na príklade aktuálne môjho roku, teraz pretekového, tak tým píkom bol Norseman a ja som začal tú prípravu niekde v decembri a hlavné preteky boli až v auguste, čiže tá príprava na Norsemana bola 9 mesiacov a do toho boli nejaké 3-4 také prípravné preteky, že B-čkové preteky a cez zimu také C-čkové preteky, že ski alpinistické, aby som vlastne len prefúkol to telo počas sezóny, ale zase nebol unavený z toľkého pretekania a bolo to OK. Čiže to bol taký príklad, ako ja k tomu aktuálne pristupujem a to si myslím, že mám reálne dobrú výkonnosť, že mohol by som sa na preteky pripravovať 2-3 mesiace, ale tiež tomu obetujem skoro 8 mesiacov, aby som to telo pekne pripravil, oddychol si a bol úplne mentálne fresh na preteky. Skôr ako si začnete pripravovať pretekový kalendár, tak mali by ste mať jasno v tom, že čo bude váš Ačkový pretek a kde to budete cieliť. Potom sú Bčkové preteky, tie odporúčam mať takže 4-5 do sezóny a dávať ich už v tom špeciálnom bloku prípravy, kedy už trénujete tie špeciálne tempá a špeciálne veci na tie dané preteky a chcete len otestovať nejaké veci, že buď stravu, stratégiu výživy alebo materiál alebo nové tenisky. A potom sú C-čkové preteky. Tieto preteky ja odporúčam robiť vždy na konci mezocyklu, kedy máte taký, že regeneračný týždeň, lebo však štruktúra tréningového výkonu by mala byť, že trénujete a potom aj oddychujete. A keď je ten regeneračný týždeň, je super tam zaradiť buď nejaké testy, alebo takéto testovacie preteky. Ja mám na okolí takých pár pretekov, ktoré chodím vždy na otestovanie svojej výkonnosti a viem si to porovnať s časmi z minula a dať si do súvisu, že na čo musím pracovať. Dvojvrcholová sezóna je taká špecifická pre väčšinu triatlonistov, ktorí sa chcú kvalifikovať na majstrovstvá sveta, alebo pre cyklistov, ktorí vlastne sa pripravujú na určitú časť sezóny. Väčšinou to býva tá časť jary, alebo aj pre maratóncov, že väčšina maratónov býva na jar. Potom vlastne doprajú tomu telu trošku oddych, načerpajú novú energiu a znova prejdú tým celým blokom prípravy a idú vlastne na ďalšie preteky. K čomu vlastne dnešná doba moc nenahráva, lebo nutí to vlastne aj tých profíkov byť čo najčastejšie na pretekoch a byť stále vidieť, ale keď si pozriete takých úplne, že tých top cyklistov alebo top
športovcov, tak vidíte v tom určité súvislosti, že objavia sa len na určitú časť sezóny, napríklad Van der Poel sa objaví na klasikárskú časť sezóny, potom o ňom nepočujete nič a potom sa objaví vlastne znova na koniec sezóny, že na majstrovstvá sveta. A keď je aj na Tour de France alebo niekde, tak nemá tam ten svoj špičkový výkon a bere to v podstate ako len tréning. To isté aj keď sa pozrieme vlastne na Frodena, tento mal úplne podľa mňa, že premakané a mal vždy len také 2 vrcholy sezóny. Jeden bol taký, aby sa kvalifikoval na majstrovstvá sveta a ďalší vrchol boli tie majstrovstvá sveta, kde vždy podal ten svoj maximálny výkon. Prečo je dobré mať to správne naplánované a správne rozložené, tak hlavným dôvodom je, že budete stále mať tú motiváciu a chuť ísť na ten tréning a nedokážete tam vyhorieť, lebo vidíte, že mierite k niečomu väčšiemu, ako sú len také, že preteky a všetko k tomu prispôsobujete, že trénujete v špecifických podmienkach, ako budú tie preteky, snažíte sa to dostať do hlavy a ja to mám veľmi rád, že keď sa úplne preorientujem len na tie preteky a vytvorím si taký vlastný svet, čiže to je veľká výhoda, lebo keď máte tých pretekov veľa, tak dokážete tam veľmi rýchlo sklznúť do takého monotónnosti a do takej rutiny a nemáte takú radosť z toho a ani to telo nemá dostatok energie na to, aby to zregenerovalo. Základné také moje rady sú, že vybrať si maximálne 2 Ačkové preteky do sezóny, k ním priradiť nejaké 3-4 Bčkové preteky, ktoré vás majú pripraviť a otestovať na tie sezóny a v tom bloku tej najväčšej prípravy, v tom základnom bloku vybrať si nejaké C-čkové preteky. Potom, keď absolvujete ten svoj Ačkový pretek a zistíte, že to vaše telo ešte nie je úplne vyčerpané, tak môžete si tam nahádzať také, že preteky za odmenu, ako som mal ja teraz napríklad po Norsemanovi žiarsky duatlon alebo gravelovú Xteru, že tam znova hľadáte len takú čisto radosť toho športu a udržujete vlastne len sa stále v tej dobrej kondícii. Také moje posledné tipy, že ktoré preteky by som si vybral, keby som bežec, cyklista alebo len čisto triatlonista. Ak by som bol bežec, tak za také Ačkové preteky by som si vybral na začiatku apríla, marca nejaký polmaratón, buď pražský polmaratón alebo bratislavský polmaratón. Čiže to by bol prvý taký Ačkový pretek. Potom by som si oddychol a ďalší Ačkový pretek by som si zobral nejaký maratón, buď september, október, čiže Berlín alebo teraz budú Košice. Čiže takto by som to nejako vyladil a do toho by som si dal nejaké Bčkové preteky, čiže vybral by som si možno rajský polmaratón ako prípravu na ten veľký maratón a takto by som si to celé skladal a C-čkové preteky by do toho boli nejaké miestne ligy alebo miestne preteky ako je beh Rajeckou dolinou a podobne. Keby som cyklista, tak vyberám si isto jeden pik sezóny, čiže bolo by to asi nejaký Salzmacher-Gut Trophy, ktoré je taký legendárny maratón, ktorý je v júni a predtým by som chcel isto absolvovať nejaké 2-3 také kratšie maratóny na Slovensku, čiže nejaký Svätojurský maratón, možno Rajecké Teplice maratón, ale tak, aby vlastne znova tých pretekov tam nebolo veľa, čiže 2-3 úplne stačí a potom by som sa zameral čisto len na tréning. Čo sa týka triatlonu, triatlon je špecifický v tom, že tá hlavná sezóna je jún až august, že vtedy je najviac pretekov tuto na blízku. Samozrejme ostatné preteky sú aj vo svete celý rok, čiže tam máte veľkú takú variabilitu, ako si to spraviť. Ale ja to plánujem aj budúci rok tak spraviť, že do júna, do júla chcem spraviť taký hlavný blok pretekov, že dať si tam jeden polovičný Ironman a možno jeden celý, na ktorý bude zameraná tá prvá polka sezóny. Potom plánujem si oddychnúť. Ďalší pík by mal byť vlastne nejaký 20. september, kde by mali byť majstrovstvá sveta v Xtere, čiže tam by som ja mieril a medzi tým si dám nejakú slovenskú Xteru, možno dám si medzi tým Oravamena ako prípravné preteky a bude to celé zapadať do seba. Posledná rada na záver je, že konzultujte to vždy s manželkou a snažte sa vyberať si také pretekové destinácie, že kde ste ešte neboli. Hlavne tie Ačkové preteky, tie by mali byť za odmenu a mali by to byť také lukratívne destinácie, kde vlastne aj vaša rodina bude mať niečo z toho, lebo v podstate to nahrádza ako keby niekedy až dovolenku a mali by mať z toho užitok obidvaja, že vám by sa to malo páčiť, mala by sa tam aj dobre cítiť tá rodina a mali by ste mať z toho zažitok do konca života a byť tam v 100% forme.
Že to by bol taký môj pohľad na to, ako si to nastaviť. Snažte sa fakt vyvarovať tomu, aby ste boli každý týždeň na pretekoch a vyberať si tie preteky s tým, ako na tie preteky trénujete, alebo ak máte kopcovité preteky, snažte sa trénovať viac v kopcoch, ale na to máte vlastne už trénerov alebo vlastné znalosti. Takže verím, že som ti trošku pomohol a ukázal, ako si nastaviť tú sezónu. Tiež daj do komentára aj preteky, kde plánuješ ísť ďalšiu sezónu. Samého ma to zaujíma, lebo ešte nemám 100% správený ten pretekový plán. A vidíme sa isto niekde na pretekoch. Čaute. Za každým úžasným obsahom stojíme my, ale aj naši úžasní partneri. Podporte nás a našich partnerov nákupom cez naše exkluzívne zľavy. Spoločne vytvárajme komunitu nadšencov, ktorí milujú šport. Stan sa súčasťou našej rodiny a objavuj svet športu. All I need